Za pár týždňov sme pred kolaudáciou mestskej plávarni v Liptovskom Hrádku. Je to stavba, ktorá je naozaj moderná, by som povedal nadčasová, pretože sú tam použité tie najmodernejšie technológie. Tie technológie spočívajú nie len, a teraz poviem, v technologickom postupe pri úprave vody, ale aj čo sa týka energie a šetrenia životného prostredia. To znamená, že máme tam fotovoltaickú strechu, máme tam vegetačné dlažby, máme tam rekuperáciu, máme tam napríklad ozónové čistenie vody, kde sa napríklad vylučuje chlór, to znamená, že šetríme životné prostredie. A čo je zaujímavé na tejto stavbe je fakt, že je financovaná na tretinu. Jednu tretinu z tých 3,4 milióna sme dostali z Fondu na podporu športu, čiže sú to štátne prostriedky. Jednu tretinu nám poskytla nemenovaná banka a tú ďalšiu tretinu sme zabezpečili z vlastných zdrojov. Takto sme dokázali za 1 rok aj 2 mesiace, alebo dokážeme sprevádzkovať mestskú plávareň, ktorá bude slúžiť nielen mestu Liptovský Hrádok, ale celému Hornému Liptovu.